čo ma spočíva tá valašskosť. To seriózne chutie, jak je lepidlo. O trošku na horké. Toto je najhnusnejšie z celého tohoto. Ideme na sojovú. Dobre, som hovoril, že valašská chutí ako lepidlo, ešte som nejedol sojovú. Neopísateľná chuť. A ne dobrá. Veľmi chemický. Lebo tuto aspoň volajakú, aspoň pokus o nejakú chuť je v tej valašskej. Tuto není. To je proste, že nuda. To je hrozne plochá chuť. Provencelské sladkine. Jak dezinfekcia v nemocnici trošku. Je zatiaľ z týchto od toho Lastrého najlepšia. Ale to by som si nekúpil ani náhodou. Na toto som sa veľmi tešil. To je fazulová. Bez zapachu. Ona je rovnako hnusná ako tie predtým, ale inak. Neviem vôbec povedať, čo to je za chuť. Opäť veľmi chemicky to chutí, veľmi zvláštne. Je možné, že to je akože bezlepkové, tým, že je to bezlepková ratierka, že všetky tieto Lastre sú bezlepkové. Nijak to nevoní. Dobre, tejto musím uznať, že chutí aspoň trošičku, tak jak to sľubuje na obale. Je tam trochu cítiť huby. A pohánku. Sojová treska. No je to veľmi príjemná zmena oproti tomuto. Nechutí to chemicky. Nemôžem povedať, že by som to nazval treska, ale sojová áno. Nie je to zlé. Sú tam všetky tie komponenty, čo v treske bývajú aj vo falošnej treske. To je príjemné. Si dám repete, aby som sa uistil. Je taká trošku nakyslo. Není to zlá voľba. Netreba od toho čakať, že to reálne bude chutiť ako treska, ale je to tam niekde blízko. Tataračík. To vonia. Konečne to vonia. No. Tatarák chutí inak. Určite. Trošku také nakyslo. Chutí to ako pionier. Ako natierka, čo to je, konzerva pionier, tá maštika. Škvarková. Fantastická. Výrazná chuť. Má aj vôňu svoju. Úplne v pohode. Normálne, tieto dve sa bijú. O prvé šklo. No, a navyše ako tie škvarky sú také mastné, majú veľmi taký charakteristickú chuťovú stopu, tak zrovna toto je, nechcem povedať, že oklamané, ale je to taký posun v tej chuti, ale dobrý. Na zasýtenie určite favorit. Dobre, vrstvu pažitku. Toto je prvá, čo nemá veľmi vôňu od Alfa Bio. No, pažitku tam necítim. Cítim tam tú soju. Oproti tomuto je to úplne super, lebo to nemá žiadnu pachuť. A nemá to bohvie ako dobrú chuť. No a teraz tá cícerová. To bola moja vstupná brána do sveta črievkových natierov. Má to takú chuť, keby som si na to ešte mal voľačo dať. Neurazí, nenatchne. To už tá pažitka mala volačo, čo sa dá chytiť v tej chuti, toto ani nie. Tak keby na to mala ísť ešte nejaká slanina. Kebyže mám naozaj, že suchoty ako študent, tak by som išiel po tej škvarkovej, lebo sa mi zdá, že by zasytila viac. Čisto ako objemové krmivo s chlebom alebo s rohlíkom, toto mi príde, že je naozaj dobrá voľba. Človek má ten pocit, že sa tak že ako keby tam aj to mäso bolo. A tú tresku by som si kúpil, kebyže robím nejaké zložitejšie pohostenie možno. Pretože tá škvarková je
je najvýraznejšia, najchutnejšia na taký prvý šup a tá treska je jemnejšia, ale tiež veľmi dobrá. Ale veľmi v tesnom závese tá treska. Lebo to zaujímavá chuť. Kebyže som obžratý do škvarkov, tak určite po tej treske.